Držíš sa? No, tam, dobre. Tak. No, dajte to do toho druhu, do toho komína. O, pomaly si. Tuto daj, Peťo, tuto ľavú nohu daj vyššie. Nepravú, ľavú, tuto je taká... Tu. Pravú nohu. Tak. Tak. No a teraz musíš tuto dať nižšie, pravú nohu. Tak. A tú ľavú až sem sme dávali. A ruky si tak, no. Tak. Dobre. Tak. Tak. Tu si nechaj tu. Daj tu dole, vyššie. Tuto, daj sem. Nižšie, ešte. Čo je to? Ešte nižšie si. Tu. Tak, dobre. Len sa pevne opäť. A tuto daj sem. Tu. Dobre. To je sranda to, že nevidíš, vieš, na dol. No, počkaj. No. Tak. Nižšie si umol, aj tu. No, Beťo. Hlavu. No.